Ako dofinancovať hypotéku? Chystáte sa kúpiť nehnuteľnosť, ale nemáte dostatok našetrených financií? Banky poskytujú financovanie len do výšky 80% z hodnoty nehnuteľnosti. Na zvyšnú časť potrebujete teda vlastné zdroje. Ak ich nemáte dostatok, existujú tieto možnosti. Prvým riešením je založenie ďalšej nehnuteľnosti, napríklad bytu či domu rodičov. Banka vtedy spočíta znalecké hodnoty oboch nehnuteľností a danú sumu považuje za svoju zábezpeku. Môžete tak získať až 100% kúpnej ceny. Druhým riešením je zobrať si ďalší úver. Na výber máte medzi spotrebným úverom z banky a tzv. Medziúverom stavebnej sporiteľne. Je dôležité vedieť, že spotrebný úver má v porovnaní so stavebnou sporiteľňou vyššiu mesačnú splátku. Existujú aj iné alternatívy pôžičiek, ako napríklad platforma Žltý melón. Úrokové sadzby všetkých týchto úverov sú však vyššie než pri hypotekárnom úvere. Napíšte nám do komentárov, čo je podľa vás najlepší spôsob dofinancovania hypotéky.